Ministerstvo životného prostredia chystá veľké odstraňovanie environmentálnych záťaží. Po viac ako 50 rokoch zmizne aj nebezpečná skládka ropného odpadu v hlavnom meste. Skládka tvorená kyslými gudrónmi, teda ropnými produktmi, drieme v Devínskej Novej Vsi už celé 10 ročia. Ropný odpad sa na večný spánok uložili počas likvidácie bratislavskej rafinérie Apollo. V tom čase však zdravotné riziká nikto neskúmal. Sú toxický materiál, obsahujú kyselinu sírovú, takže ľudia by sa ich nemali dotýkať. Ten materiál on je pastovitý a hlavne v lete je úplne polotekutý. Pri daždi sa toxické látky šíria ďalej. Odborníci odhadujú, že je tu 30 000 metrov kubických ropného odpadu a kontaminovanej pôdy. Je preukázaný vplyv na zdravie ľudí. Nebezpečný odpad by mali začať likvidovať v najbližších dňoch. Miestni obyvatelia zrejme budú cítiť zápach, netreba sa ale báť, nie je nebezpečný. Tie najkoncentrovanejšie materiály tie budú ako spalované v cementačných peciach pri vysokej teplote. Na manipuláciu s nebezpečným odpadom bude dohliadať zdravotná služba. Očakávajú sa aj technické problémy. Materiál môže rozožírať kontajnery na prevoz a techniku. Momentálne robíme sanáciu na 19 lokalitách v rámci Slovenska za 48 miliónov eur. Peniaze sú čerpané z eurofondov. Za 6 rokov chce ministerstvo odstrániť viac ako 160 environmentálnych záťaží. Katarína Kulová, televízia Markíza.